My sme s doktorom Martiniakom v žiadnom prípade nepochybili. Mali ste mu pomôcť tu a okamžite. Slečne, ja vám rozumiem. Nerozumiete ničomu. Vám brat nezomrel kvôli neschopným doktorom. Smrť pacienta. Keď sa to prevalí, tak sa nedostane za inoho. V tejto situácii treba zachovať pokoj. V tom bulvári bolo moje meno a nie tvoje. Spustí lavínu problémov. Musíme zachrániť nemocnicu. Nemám tu už žiadne kompetencie. A ty si tu už len rádová lekárka. Keď poviem, že niečo vybavím, tak to vybavím. Čas na vlastný život. Čo sa zase stalo? Som otrasná doktorka. Ja viem, že na to proste nemám. Musí počkať. Ja som stále snívala o našom oddelení a nie o materstve. Aby si mi už konečne povedala, koho to je. Ešte slova a bude mať pocit, že žiarliš. Nemocnica. Nová séria. V utorok o 20:40 na Jojke.